poďme sa pozrieť. Dnes sa rokovalo v Národnej rade. Normálne sa na to nepozeráme, ale téma bola celý deň. Celý deň sa plénum Národnej rady Slovenskej republiky venovalo istanbulskému dohovoru. Monotematický pracovný deň majú za sebou poslanci Národnej rady, ktorí sa celý dnešný deň venovali tzv. Istanbulskému dohovoru. Návrh uznesenia z dielne SNS, ktorým má parlament požiadať vládu o zastavenie jeho ratifikácie, vyvolá veľký záujem členov snemovne. Poslanci Európskeho parlamentu v marci 2018 vyzvali členské štáty Európskej únie, ktoré ešte neratifikovali dohovor Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu a o boji proti nemu, aby tak čo najrýchlejšie urobili. Výzva sa týkala samozrejme aj Slovenska. No a istanbulský dohovor, ktorý prijala Rada Európy v roku 2011, je najkomplexnejšia medzinárodná zmluva o boji proti násiliu páchanému na ženách. Dohovor nadobudol platnosť v auguste 2014. No, ja sa chcem spýtať, Ľubo, že ako to je, tak celý istanbulský dohovor je naozaj iba o násilí na ženách, lebo aj táto exministerka a všetci hovoria, že to je iba o tom. To je celé to je iba o tom. A vy, aj zlíci, vy to nechcete, lebo asi chcete páchať násilie na ženách. Čo sú toto za ťahy? Zastierací manéver, odvádzanie pozornosti. Veľmi dobre vieme, o čom je istanbulský dohovor. Veď už niekoľkokrát bol aj v našich reláciách podrobne mnohí tí, ktorí nie sú mainstreamovou propagandou zaviazaní k niečomu a uvažujú, či už sú to odborníci v danej oblasti alebo publicisti. Po dôkladnom rozbore istanbulského dohovoru je jasné, že je to pretlačanie LGBTI agendy, ktoré sa schováva za to, že chce niekto byť proti tomu, aby sa ubližovalo ženám, aby sa schváľovali nejaká diskriminácia, nejaké fyzické praktiky voči trpiacim ženám. A za to sa schovávajú. A v celej tej agende, to je, vždy sa to takto takticky robí, tak ako to býva pri všelijakých tých zmluvách, že dodatky malým písmenom. Tuto to nie je malým písmenom, nie je dodatky, ale najprv je tá agenda, veď normálny človek predsa nemôže súhlasiť s tým, že má byť nadradený ženám, alebo tolerovať voči nim násilie, alebo nejakú diskrimináciu. A medzi tým je šikovne prepašovaná agenda LGBTI. A oni sa stále len schovávajú za to, že vy, spiatočníci, násilní, patriarchálni, máte problém s tým uznať istanbulský dohovor. A tam sa schovávajú veci, ktoré nemajú nič s násilím páchaným na ženách ani s ich diskrimináciou. Len aby niektorí poslucháči možno ani nevedia. Predstavte si, že idem ja teraz nejakú dohodu a od vás, aby ste mi podpísali, kde bude na prvom mieste chránime deti, na druhom mieste chránime prírodu, na treťom mieste chránime svoju štátnosť. Samé ušlachtilé veci. A niekde na 87. bod bude, že ty mi budeš dávať každý mesiac zo svojej výplaty polovičku. A potom zase budeme chrániť, ja neviem, psíkov a mačičky a bude tam 150 bodov. Ale ty povieš, však fajn, veď budeme chrániť deti toto, ale ja ti nechcem dať polku svoju. Ale nie, ty hajzlík jeden, ty nechceš chrániť detičky, ty nechceš chrániť prírodu, lebo ja po tebe chcem, aby si to celé prijal, celé ako to je, ale vykrikovať ti budeme iba tie prvé tri body. O tom to je celé, Ľubo. Nie je to tak? Veď práve, že toto je ich tradičná zbraň, preto nemôžu sa mať nejaké výhrady, alebo tvrdia, že je to nezmysel, keď hovoríme, že neoliberáli sú vlastne neomarxisti a používajú tieto bolševické metódy. Darmo sa budú štylizovať do nejakých stúpencov progresívnej spoločnosti, otvorenej spoločnosti, práva menšín. Oni demagogicky pretláčajú to, čo potrebujú a kto s tým nesúhlasí, počujeme, je spiatočník, tmár, patrí do stredoveku a podobné nezmysly. Len preto, že tá agenda, ktorá je teraz nastolená, je odobrená z tých proevropských hodnot, pretože odtiaľ, keď niečo prichádza, tak všelijaké Nicholsonové, Cigánikové, Čefalvajové a Komanda N
z tejto propagandy mainstreamovej, to okamžite schváľujú a podporujú. Tak si poďme, veď času je dosť, nemyslím mi teraz, my sme si to už prebrali, bod po bode a ukázať tie body, s ktorými panuje nesúhlas a nie odvádzať pozornosť, že to je v podstate len a len o tom, aby neboli diskriminované ženy a nebolo na nich páchané násilie. Takže takto budú zavádzať, klamať ich bežná prax. A ide len o to, že čím na to naletia ľudia, čím na to naletia politici, či niečo takéto schvália. A tie požiadavky sa budú stále viac a viac stupňovať. Začne to istanbulským dohovorom a vždy sa nájde ďalší dôvod, ďalšia menšina, ďalšie okliešťovanie práv väčšiny v mene nejakej pseudodemokracie, pseudohumanizmu. A s tým máme automaticky súhlasiť, lebo používajú to zastrašovanie a žiaľ majú tú mašinériu, či je to politická, mediálna, právna, medzinárodnú podporu s tým, teda že tí, ktorí s tým nesúhlasia, vyzerá to, že tomu nerozumejú, nechápu to, alebo sú nejakí reakční a spiatočnícky. Ale to všetko tu bolo. Veď celý ten predchádzajúci režim bol o tom, že reakcionári, spiatočníci, nechápete pokrok spoločenský. Spoločenský pokrok sme my, strana a to, čo budujeme, veď oni sú takí istí. A to majú ešte tú drzosť neustále to porovnávať. Ale pozrite sa, čo bolo pred 89. A začnú. Koľko si robil na chladničku, na televízor, kam si mohol ísť. Môže byť, niektoré ukazovatele sedia. Ale tú metódu spracovávania verejnosti... Počkaj, čo o tej chladničke, čo rozprávajú? To oni vždy zdôrazňujú, čo si mohol vtedy, koľko si musel robiť na auto, koľko si robil na televízor. Dobre, koľko tak si isto. To sú ich tie silné argumenty. A to nie sú argumenty, zavušia. Lebo toto sú argumenty, čo paskvil. Veď práve. Prosím vás, žil som v zahraničí 24 rokov. Verte mi, že som sa tam bavil s miestnymi aspoň raz za tých 20. Čo si myslíte? Že si vymýšľam teraz? Mal som riaditeľa, ktorý mi hovoril v 70. rokoch, začiatkom 80. rokoch, no tiež musel niekoľko mesiačnú výplatu dať za automatickú pračku. Veď to nebolo tým, že Komanči, to bolo tým, že technológia bola proste v plienkach a bolo všetko drahé vyrobiť. O tom to je celé a nie, že komunisti. Vo Veľkej Británii si takisto musel makať na to, jak blázon. Musel si makať na automatickú pračku. Nie, že nie. A nevedel si na ňu zarobiť za týždeň. No proste si nevedel. A hotovo. Tak to bolo. A môžu rozprávať, čo chcú, ale bolo to takisto, ako to bolo u nás. Bolo to dané vývojom proste, alebo úrovňou teda tej technológie a tých schopností vyrobiť tieto veci. A nie tým, že to bol západ a toto bol východ. To sú somariny, toto nie je, proste, Ľubo, toto nie je pravda. Koniec. No a to používajú tieto argumenty. Ale nie je to pravda. Čiže 89. začnú s tým. Ale my sa vráťme k meritu veci a to je, že propaganda, ideológia je o tom istom. Oni nekomunikujú, nekonzultujú, nepripúšťajú slobodnú diskusiu, len nemajú tie páky, no majú ekonomické páky a právne, keď potom začnú rôzne trestné oznámenia, s týmto narabajú, ale ešte nemajú tie páky, ktoré by chceli vynútiť si tú poslušnosť a v podstate tí, ktorí ich nechápu, sú pre nich menej cenní, nechápaví, ktorých by najlepšie bolo nejakým silovým spôsobom spracovať, no ale v rámci toho pozlátka demokratického to nemôžu. No tak to robia aspoň cez médiá, že šíria teda túto svoju propagandu. Takže nie je istanbulský dohovor. Kebyže sú podmienky priamej demokracie, ja viem, mnoho ľudí by neprišlo voliť, nerozumelo by tomu, čo je v tom istanbulskom dohovore, keď je Čaputová úžasná kandidátka, vysoko inteligentná, skúsená politička a podobne, a ľudia tomu uveria a idú. To je jedno, že aj ten druhý kandidát, to teraz nie je o tom, že o druhom kandidátovi, len keď uveria tomu, tak uveria aj tomu, čo by im napísali o istanbulskom dohovore. To budete sadisti, ktorí schváľujú bytie žien a podobné sprostosti a ľudia by možno to tiež takto vnímali, keby bolo nejaké referendum a priamo by sa rozhodovala verejnosť, či my chceme istanbulský dohovor alebo nechceme.
Istanbulský dohovor tou salámovou metódou postupne zavádza prvky gender ideológie, ktorá je nesmierne nebezpečná. Naši liberálni kolegovia opakovane hovoria, že nič také ako gender ideológia neexistuje, že sú to len nejaké nezmysly, konšpiračné teórie, ide o akési extrémistické prejavy a podobné hlúposti. Teória o tom, že biologické pohlavie sa líši od nejakej spoločenskej roli daného konkrétneho človeka, to je práve tou gender ideológiou. To znamená, že niekto sa nenarodí ani ako muž, ani ako žena, ale že sa narodí ako taký nepopísaný papier a sám si to môže vybrať. V tých západných štátoch už aj vďaka takýmto dokumentom, ako je Istanbulský dohovor, ktorý posúvajú tú latku akceptácie týchto zvráteností na doslova neúmernú mieru, došlo do takého štádia, že deti v materských škôlkach sú učené to, že oni nie sú ani dievčatka, ani chlapci, že oni môžu byť tretie, štvrté, piaté pohlavie, že si to pohlavie môžu meniť, že si ho môžu vyberať, že oni sa môžu cítiť akokoľvek len chcú. A ako si hovoril, ďalší typ absurdnosti, vo švédskom meste, bol som tam, Uppsala, majú štadión, futbalový štadión, kde sú šatne pre mužov, pre ženy, pre tretie pohlavie. Záchody pre mužov, pre ženy, pre tretie pohlavie. Ako si hovoril, na záchod pre ženu môžu ísť aj muži, lebo stačí, že si povedia, že sú žena. Na záchod pre ženu, na záchod pre muža môže ísť žena, stačí, že si povie, že ona je muž. Proste normálna Sodoma a Gomora v priamom prenose. Nám sa to zdá ako zvrátené, ako choré, možno ako niečo, k čomu ani nie je normálne dospieť, ale vo Švédsku je toto prezentované ako najväčší pokrok a začalo to rovnako ako u nás. Registrované partnerstva, istanbulské dohovory a podobné veci, ktoré hovorili o tom, že oni chcú vlastne pomáhať ženám, že oni chcú pomáhať diskriminovaným skupinám, ale vždy postupnými krokmi s tými dobrými vecami zaviedli aj tieto choré zvrátenosti, ktoré postupne rok po roku nabaľovali a došlo to až do takejto miery. To je priamy útok na podstatu celej európskej civilizácie, na podstatu našej kultúry, národov, vie jednoducho všetkého.